A ešte som mal takého kamaráta na východe, to bol veľký, hrdý vykosťovač. A ten v mladosti hovoril, ja mám vždy v taške dve veci, prezervatív a zubnú kevku. Nikdy nevieš. A stretli sme sa asi pred rokom, starší pán, a hovorím, tak čo, ešte stále nosíš tie veci v taške? A pá, tak kde? To prvé nepotrebujem a zuby si čistím takto pod vodovodom. Veci sa menia.